Začalo to v 15. storočí, kedy Gregor Ragan podpísal zmluvu s diablom. Tak vznikol piešťanský vlkodlak. O 6 storočí neskôr ho niečo prebudilo a začal vyčíňať. Prvou obeťou boli ratnovské pštrosy. Prečo by bola ubližovať pštrosovi? Však to je veľmi pekné zviera, také vysoké. Vydal som sa do terénu, aby som našiel rukolapné dôkazy. A našiel som ich. Prvý z nich, padnutá slivka. Tu z tohto škávanca je jasné, že to musel byť silný jedinec a toto nebola jediná stopa. Druhý, vlkodlačí exkrement. Teraz je dôležité zistiť, že či sa v tejto vzorke nachádzajú dusičné a amonné soli. Tieto dôkazy ma ubezpečili o tom, že piešťanom hrozí vážne nebezpečenstvo. O to väčšie, že sa tu koná filmový festival. Význam festivalov vidím v tom, že sa stretne na jednom mieste kopec ľudí, ktorých spája nejaká vec. Možno tak ľudia sa nejako môžu tak spolčiť a nemusia len doma pred televízorom sedieť, ale môžu ísť niekde von s priateľmi a pozrieť si ten dobrý film a mať z toho dobrý kultúrny zážitok. Ľudia sú spoločenské zvieratka a majú radi spoločnosť, čo k tomu dodať. Pre mňa festival znamená takéto, že festivalovo to osláviť. My sme sa tak pred niekoľkými rokmi rozhodli, pretože máme radi film. A sme si povedali, že pripravíme niečo zmysluplné, čo má zmysel, na čom budeme robiť celý rok. Vraj je to tu najlepšie na svete. Sme nejakým spôsobom, sa dá povedať, prežili tú krízu a dokázali sme spraviť 4. ročník festivalu a dokonca sme ho dokázali spraviť ešte trošku väčší, lepší. Pripravil som si na Dariusa malý test. Hovorí sa totižto o ňom, že je polovičný vlkodlak. Niektorá z legend hovorí o tom, že sa do neho v mladom veku zakusol vlkodlak a druhá zase, že sa do neho prevtelila duša vlka. Ak skočí po hodenej paličke, je to vlkodlak. Ak nie... Ale nemusí to byť pravda. Madame et messieurs, vítam vás na otvorení 4. medzinárodného filmového festivalu Cinematique tu v Piešťanoch. Nic ma nechá, dámy a páni, Mesdames et messieurs, bienvenue dans notre chantant pour la 4e année du Festival international du film Cinematique. Je suis Catherine, bonsoir. Preto sme sa rozhodli, že dnes to tu naladíme do šantánu z dôvodu, že úvodný film tohto festivalu bude práve spomínaný Paríž 36. Ale predtým, než prejdeme k premietaniu, je dôležité, aby sem na pódium ku mne prišli dôležití ľudia. By som rada na pódium pozvala prvú dámu tohto festivalu, čestnú riaditeľku Medzinárodného filmového festivalu Cinematique pani Božidaru Turzonovovú. Piešťany a Medzinárodný filmový festival Cinematique 2009 sa teraz otvárajú pre vás. Sú tu pre vás, tak sa tu dobre cíte. Výkonného riaditeľa festivalu pána Tomáša Klenovského. Veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí nám umožnili, aby sa tento festival tento rok konal. Ďakujeme. A umeleckého riaditeľa pána Vladimíra Štrica. Ja sa vám chcem poďakovať všetkým, že ste dnes večer prišli, pretože keď vidíme plnú sálu a hneď teda v prvý večer, tak vieme, že naša skoro celoročná práca mala zmysel. Ďakujem a dobrý večer. Krásny večer. Čakám na stanici v Piešťanoch na príchod Dariusa Blakea. Pre mňa je stretnutie s Dariusom Blakeom ako pre niekoho, kto sa chce stretnúť s Dalajlámom Dalajláma. No, hádam, máme všetko pripravené. Palička, vieme prečo. A teraz už len čakať.
Sorry, just testing. Hi, Victor. Hi, Darius. You look better on the camera. I'm fucking shit from you. Práve som mu povedal, že som sa z neho posral. No honky tonky, Victor. We've got a lot of work to do. Let's kick some werewolf ass. Že žiadne opice nebudú, ale nakopeme tým vlkodlakom zadky. Homo homini lupus.